dvojice Švédov. Skúsil to takto, dáva gól! Gól, gól, gól! Juro Slavkovský! Všetci sme hrali spolu ako jeden tým od tých prvých dvoch preher, sme sa zomkli a ja som hrdý na každého jedného chlapca, ktorý bol na ľade aspoň sekundu a dal tam všetko. Dať v zápase o bronz 2 góly a ten prvý možno jeden z najkrajších na turnaji. No tak ten prvý bol taký trošku z bufetu, ale keď máte to šťastie potrebné, tak to padá zo všade, ale ja som neskutočne šťastný, že sa mi to podarilo.